Takže čau ľudia, ja vás vítam u tohto videa a toto bude špeciál. Bude to taký unboxing informačka. Vlastne informačka tu bude preto, lebo ja som začínajúca youtuberka, takže videá často vydávať budem, to je jasné. A unboxing tu bude preto, lebo od kamarátky som dostala takýto úžasný balíček. Tam sú nejaké veci, tak sa kúkneme, čo tam je. A informačka to bude preto, lebo som vlastne začínajúca youtuberka, chcem vám o sebe niečo povedať, kde bývam a také blbosti. No dobre, takže asi idem najskôr na ten balíček. To najskôr takto ukážem. Počkaj, ona sa dozvedela, že zbieram plechovky. Tak tu máme. Wow, pretože Freewayku. Orange. Freeway Orange. Freeway Lime Lemon a Freeway Cola. Potom nejaké čokoládky myslím dala, nejaké 4. Každá iná. Potom sú nejaké, ja toto poznám, to sú hrozne kyselé a hrozne dobré cukričky. Ostri. Aha, sa nezaostri. Vadí? A mám tu 3. Tento sa trošku dosť rozbil. Nevadí, ale tu mám gumičku na strieľanie. Proste gumičku. Ešte jednu tu mám. A ešte jednu červeno-čiernu. Tu si dám rovno na seba, tá je hezká. Ale aj tieto dve si dám na seba. A potom som dala uhlomer, lebo ja väčšine si zabúdam uhlomery do školy, keď idem. Som dala uhlomer. Dík. Potom tu mám takéto veľké dve magnetky. Ústavične sa radujeme v Pánovi. Zaostrič. A potom tu mám takúto Cars. Nice. Myslím dala nejakú karabínku. Nejakú pistolu na kolu. Tuto sú všetky otrhnuté. Neviem prečo. Tak tu dám takú karabinku. A takú najzomušnú šedu. Potom tu... Prasatko! Prasatka sú moje obľúbené zvieratka, tak asi preto vedela, že čo mi má dať. Prasatko mi dala. Potom tu máme nejaký dopis, to si prečítame potom. Prečítajte to sami. To vážne? Ona mi dala peniaze. Tak si nakúknem, čo tam je. Máme sem 10 centovku, 20 centovku, 5 centovku, 2 centovku, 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 centovku a ešte 20 centovku. Takže keď to všetko spočítame, tak mi dala 59 centov. Chápem, na čo? No vlastne aj tak. Aha, ešte ten dopisek tu máme. A moja spolužička, som zvedala, čo mi napísala. Doris. Ahoj, neviem, čo ti napísať. XDDDDD. Srdiečko. Nice, krásne. Ďakujem moc. Takže ďakujem. Toto sa mi veľmi páčilo. Hlavne tie cukriky. Môžem si hneď teraz jeden dať. Priame kyslý challenge, lebo sú hrozne kyselé. Hrozne nice kyselé. Je to takáto modrá fireball kulička. Fiderná guľka. Je kyselá. Dobre. A ešte tú informačku
Takže unboxing máme. Všetko sa dá naspäť. Unboxing máme za sebou. Kyselá. Brutálne. Ten holomer je super. Tie peniaze vrátim. To si nemôžem zobrať od nej peniaze. Určite nie. Tak. Teraz idem na tú informáciu. Poviem vám pár vecí o mne, aby ste ma lepšie spoznali. Prvá vec o mne, som z Trnavy. Áno, som prvá čierna Trnavanka. Trnavčanka. Druhá vec o mne je, mám 12 rokov a bývam... No to je jedno kde. Proste mám 12 rokov a rozhodla som sa, že budem na YouTube natáčať videa, lebo chcem proste zapôsobiť na vás. Chcem, aby som sa vám páčila ako youtuberka a som zvedavá, čo na mňa poviete. Ešte jednu vec vám o mne poviem, no vlastne nemám ešte kameru, idem si kúpovať kameru pomaličky. A teraz začnem práve zo Samsung S4. Potom je točí úplne super. A tak to bude asi všetko. Dobre, to bude všetko pre tento video. Ja sa s vami lúčim, ďakujem za video. Ďakujem za balíček. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite like. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dislike. A majte sa super, takže čau.